Takže pri tejto technike dosiahneš minus 5 kg alebo plus 5 kg. Čiže dámy, neviem, čo by ste chceli keď tak dosiahnuť a podľa toho budete správne umiestňovať produkty. Takže základne, ak chcete minus 5 kg, čiže na tieto 4 miesta si vlastne dávate ten korektor dohora, aby ste dosiahli potom liftingový efekt. A naopak, ak chcete plus 5 kg, takže na jedno miesto, čiže na tieto partie. Tenku a bronzer, tak isto, čiže na plus 5 kg si to vlastne dáte takto na tieto partie tváre. A zase, ak chcete minus 5 kg, zase všetko dohora a vlastne aj tento tmavý hnený tiež dohora. Čiže aby to bol naozaj minus 5 kg a taký je liftingový efekt. No, poďme si to vyblendovať. No a môžete vidieť, čiže minus 5 kg, čiže taký liftingový efekt a na tejto strane môžete vidieť plus 5 kg. Čiže neviem, či to na tejto kamere dobre vidno, ale vyskúšajte to doma a dajte mi vedieť, že či vidíte aj vy taký rozdiel. Musím povedať, že naozaj tieto nové face stylery, že si s nimi viete krásne vyblendovať kontúry tváre a mám rada viac účelové produkty, lebo viete to použiť nielen na líčka, ale viete to použiť napríklad aj ako očný tieň. Čiže viete si urobiť očný tieň. Vidíte hneď ten rozdiel. No a tento napríklad použijem na pery. Wow.